Dobrý deň, ja som Liberko a už ma poznáte, dúfam. A toto je moje udalenie prvé video na hru Home Sweet Home 2. Áno, budeme tu hrať za ovečky. Už viem, jak sa všetci volajú, už som si to trocha skúšal, takže dáme si rovno Austin London. Dáme si plný level. Ako vždycky. Foxway. Neviem, 1 z 15. Ten malý je Timmy, ten stredný je Sean a to veľké tousté prasa je Cheryl. Aspoň myslím. Áno, to tak. Rage quit. A musíme zberať ponožky. Ponožky sú zberateľské veci v tejto hre. Tie budeme zberať a budeme šťastní. Poď, ty tousté praso. Poď, prasiatko Pepa. No, konec. To budete maximálne na 2 hviezdičky. Môžeme to trvať. Hambo. Koľko? 17 sekúnd, to musí byť. Yes! Ja som si to skúšal, ale dal som to na 2. Ale ty ja to tak čo. Sheep interview, takže niečo s kolečkom. Aha, Dobre, dáme si tu ste praso. No vrácaj sa mu v kufru, ty kok. Poď. Nie, chod do Riky. Naspäť. Poď. Zase čakáme. Poď na to auto, yes. Netrúb ty. Červený, red line. Netrúb ty red line, presne tak. Poď. Po tusté prasa tam nechce vyskočiť, normálne mi je zle. Teraz ideme show. Show Maxon, poď. Sean, prosím, poď. Poď, áno, na diaľnici. Áno, poď na diaľnicu. Takto sa to patrí na diaľnici. To je dobré, keď je ovco na diaľnici, to je asi najlepšie. A teraz ideme, to malé prdio, ideme doručiť. No teraz bude strih, lebo nechcem zdržovať. No dobre, už som tu. Dúfam, či sa trocha zlepšila kvalita. Poď. Maxon, stoj. To musíme ísť takto hore, by the way. Teraz sa trocha posunieme bližšie. A sakra. Dabu trub. 2x trubov za sebou, vidíte? To bude maximálne tak 1 hviezdička, hrozne dlho mi to trvá. Áno, 1 hviezdička. Že mám 1 hviezdičku? Povedz mi to do očí. Yes. Takže hrozne dlho mi to trvá. 1 hviezdička bude. Vravím. Double A. Fuisi Rider. 315. Fuisi Rider. Áno, Fuisi. Zase sme tu. Takže zoberieme si toto musíme Cherylyho, lebo ten... Čože? Čo má byť akože? To tu.
Poďme sa obetovať. Poďme. Aha, musím ísť so Seanom. Toto bude posledný level asi. Zrejme. Sean, poď sem. Drž piču, netrtkaj tam. Chod do... Dobre. Jedno. Ten. Nie. Okay. Takže začneme tu do Ksherovým. Keby ste sa pýtali, že aké bude moje druhé video, možno to je tá hra, kde serete z balkóna, teraz neviem, jak sa to volá. Viem, už som si možno spomenul. Nie, na to som si nespomenul, kámoško. Na to som si vôbec nespomenul. Prepačte za tie lagy, ale mám tu moc veľa hry a točím to cez Fraps, takže nie sa čomu diviť, že to laguje. Yes. Lebo som presne chcel. A sme tu všetci. Dobre, takže to by bol všetok z dnešného videa. Na toto video budú asi 6 častí. Uvidíme, či to bude séria, či to bude nejaké video. Uvidíme. Ja sa s vami lúčim a čau. Počkať. Ja sa s vami lúčim a